Všetko najlepšie k narodeninám. Hej, dobre, tam vás čakáme. Večera je od 6. Jaké lyže? Nech zoberie, hej. Ale od Jana? Nemusí kvôli tomu ísť ku Janovi. Zhýta paradajka sa dáva kotula. Kotula sa dáva zhýta paradajka. Zhýta paradajka. Jak tu tam vyzerá, decka? Dobre. Dobre? To je kamera? Si chodte po spačaky a tu budete spať. No. Ja tu nie. Kubo, nie je ti zima? Kubi, čo tam robíte? Čo tu robíš? Vidím, že robíš dieru, na čo? Ale nie, ja sa pýtam teba, nie sama. Hej, už je skoro hore. Dá sa ísť aj ďalej, hej. Nič sa nedonesli, to nemá zmysel. Nedonesli ste palenku? Na oslavu. Koniec stavby. Mája postaviť na vrch.